Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska si povieme, čo robiť v tomto update, aby ste získali čo najviac odmien a aby ste získali tie veci, čo chcete získať, napríklad ako je tá zlatá kačka, čo sa tam dá teraz získať. Napríklad teraz tu máme, že ja vám vysvetlím vlastne jak, alebo teda keď tomu nechápete, tomuto eventu, čo to po vás chce, aké tie fruity, tak tu máte napríklad, že woody, jo, tak napríklad woody, tak to sú vlastne fruity, ktoré rastú na strome. Napríklad môže to byť napríklad apple, môže to byť normálne jablko, alebo to môže byť maple apple, môže to byť mango, to môže to byť giant pinecone, môže to byť kokonát je na toto veľmi dobrý, kokonát môže byť. Proste všetky tie fruity, čo majú nejakú časť proste z dreva. A potom tam máme napríklad tropical fruit. No tak tropical fruit, no tak tam napríklad potrebujete dragon fruit, čo ja viem, nejaké všelijaké tie tropické, napríklad aj kokonát. Kokonát je jeden z tých najlepších fruitov na tento update, lebo on je vlastne aj na dve veci. On je na ten woody, na tropical a potom tam je, že berry. B-E-R-R-I. Tvrdé. No a ten berry, tak to je vlastne asi to najľahšie, čo môžete mať. A to je vlastne to, že napríklad nejaká rastlina sa napríklad strawberry, jo, je tam to berry na konci a to vám vlastne stačí iba proste zbierať buď strawberry, blueberry alebo všetky tie fruity, čo sa končia na B, E, R, R a I. Tvrdé. Jo? Takže to je vlastne k tomu. A potom tam máte také, že fruit, jo, že nejaký, že fruit, tak to sú vlastne tie fruity, čo vlastne končia na fruit, jo, napríklad dragon fruit, jo, jak vám to tu ukážem, jo, tuto máte, že dragon fruit, alebo traveler fruit, alebo proste všetko, jeden seed, čo sa končí na fruit, alebo má ten, napríklad aj prickly fruit, jo, proste všetky tie fruity. Najlepšie, čo robiť v tomto update je to, že mať vlastne skoro každý jeden seed, alebo teraz aspoň z každej jednej tejto veci, čo som vám teraz vymenoval, teda to berry, alebo tropical, alebo woody, alebo proste fruit, tak mať proste zasadené aspoň 3 nejaké seedy, na ktorých rastie ich viacej, lebo vy, keď tam dáte najviac tých bodov, tak vy dostanete 3 veci, za to, že ste tam dali najviac bodov, buď dostanete tie krétky 3, buď dostanete tie vajíčka 3, alebo dostanete tie sprout seed packy, jo. Čiže je asi dobré robiť to, že proste tam dať, keď je napríklad berry, tak proste mať tam vysazaných úplne najviac strawberry, lebo strawberry sú podľa mňa lepšie ako blueberry, ale každý má iný názor. A proste všelijaké tieto malé fruity, na ktorých rastú veľa fruitov a čo nám pridali, tak to je sprout egg. Je to vlastne vajíčko, v ktorom padá tá kačka. Tu sa to asi úplne nedá pozrieť. Ja vám teraz aspoň si to môžeme kúknúť. Woody plants, jo, tak pozbieram si čo. Ja napríklad teraz zoberiem manga, jo. Zobral som si nejaké tie manga a pýta po mne to NPCčko Woody plant. Tak dávam tu, že zober všetky moje rastliny, čo sa tam dajú dať. A dalo to tam 608 pointov. Som tam mal proste samé drevené veci, alebo teda samé tie woody fruity. A niekoľko proste vodov. Vy to viete urobiť vlastne úplne v pohode aj sami. Jo. Ja si napríklad teraz zaberiem najlepšie mať proste harvestu, lebo tam, jak budete mať veľa na tej záhrade tých fruitov alebo tých seedov, tak sa aj potom ťažšie veci zbierajú. Tak, zobral som všetky moje wooden fruity,
čo som mal. Dáme si to pekne sem, som zvedavý, či už to máme. A jo, máme to. Splnil som to sám, nevidel som, či mi to dalo nejaké odmeny, ale určite to tam niečo dalo zadarmo. Potom také guličky, jo, takéto, on to viacej svieti, len teraz mám malú grafiku. Mám tam napríklad Beanstalk, jo, to mám tam padajú rôzne odmeny, napríklad aj tu mám ďalšie, zase Beanstalk, ne, tu je Reclaimer, tu sú 3 Reclaimery, tak to je celkom tiež dobre. Dajú sa tu fakt dobré odmeny získať, aj tie vajíčka tu viete získať. Ako môžete vidieť, tak v tom parkoure fakt nejsom dobrý, lebo ja tak proste neviem to ja proste, lebo ja viem maximálne tak jesť po tom Beanstalku, ale ono, jak sú tam tie blbé drevá, tak neviem piliec, ale dobre, toto by som mohol skúsiť. Ne. Aj. Tuto skočím, dobre, druhý pokus. Tak druhý pokus. Tak, dobre. Teraz pekne po rebríku, poctivo po rebríku. No teraz tuto máme tie odmeny. Kačka. Táto je tá najlepšia kačka vlastne z celej tej, celého tohto updateu. A kúkneme teraz, že tuto máte jeden shop. Koľkokrát vy urobíte vlastne, akože koľkokrát vám vyrastie ten Beanstalk, tak toľko odmien tu máte. Napríklad teraz mi tu píše, že musím pomôcť s vyrastením Beanstalku 7 krát, aby som mohol odomknúť toho peta z Sprigana. Ja mám bohužiaľ iba 6, že ja presne nemám na toho peta. Jo, ale vy si to tu môžete vlastne resetovať pomocou money. Ja už to tu mám bohužiaľ až za 1,3 kvintiliónov, ale tak budem dobrý, dám to na videjko aspoň ako tak, nestojí to našťastie reálne money, takže to je dobre. Tak to dám aspoň za tie 1,3 kvintiliónov, trošku som to našetril. A máme tu ten Silver Fertilizer. Kebyže mi niekto, alebo teda kebyže chcete aj o tomto Silver Fertilizer nejaké tie podrobnosti, tak mi nezabudnite buď napísať na koment a samozrejme zanechať like a odber, budem mega rád. A čo sa týka vlastne toho vajíčka, máme tu na kravičku Dairy Cow je 50%, vlastne ten najhorší pet. Potom Jackalope, ja budem volať, že Jackalope, 31%. Potom Seedling, to vyzerá úplne jak seed skoro, ale je to pet. Potom Golem, 6%, toto je vraj dobrý pet, ešte som ho nevyskúšal. A potom je tu Golden Ghost a táto Golden Ghost robí to, že ona vlastne spálne nejaké vajíčko proste, proste to bude fruit, jo. A proste nejak to buď, jak to proste robia tie kačky, tak vlastne to položia, jo, na tú vašu záhradu a vlastne to je normálny fruit, on dostane ešte nejakú mutáciu a vy aj na ten fruit, čo vám vykaká, alebo ten, čo vám tam dá tá Golden Goose, tak môžete na ňom dávať mutácie. Ale samozrejme, ono jak tá Golden Goose dá aj na to vajíčko, už tu jej mutáciu, tak pomocou spina viete si to preniesť na váš napríklad bombosom, alebo ja neviem, čo vy máte za dobrý fruit. Jo, samozrejme, keby niekto chcel, ešte mám jedného Spinosaura na triedenie tohto shiny, samozrejme viem vytriediť aj tohto Titanika Spinosaura, jo. A toto bolo v rámci k tomu egu. Čo sa týka Sprout Seed Packu, tak tam máme Flare Daisy 40%, potom tam máme Dusk Puff 25%, Mangosteen 20% Mangosteen, potom máme Poseidon Plant, akože mega pekne vypadá, 10%, Gleam Root 4,5% a potom tam máme Princess Stone, na ktorú je 0,5% a je to Divine Fruit. Ja som bol trošku lucky, mal som trošku šťastie a takzvané mi vlastne akoby padla, no, ako by som to vedel povedať. Získal som ju a tak to vypadá.
Base value má niečo cez kolom 300 000, není to najlepšie, jo. Je to samozrejme Divine, jo, musíte si povedať to Divine, nie je to Prismatic ani nič. Čiže je to Divine. Zlát to má taký not bad, middle, jo, a je to v pohode, jo. Keď to viete získať, ale nedá sa to získať úplne až tak ťažko, jo. Tie seedpacky som za hodinu som mal 30 seedpackov, jo. Takže tak, keď budete robiť to, čo som vám povedal, že mať na záhrade čo najviac rôznych fruitov, tak verím, že aj vy budete mať toľko veľa seedpackov a verím, že vám padne aj dvakrát, lebo proste toľko seedpackov, koľko vy otvoríte, tak to je veľa strašne. Takže ľudia, budem rád za každý jeden like, za každý jeden follow. Napíšte mi do komentára, aké video by ste chceli, alebo čo by som mal natočiť, akú novú hru, aký simulátor, neviem, proste hociakú hru na Robloxe. A čo by ste vy povedali tomuto updateu, koľko hodnotíte tento update a kľudne vy aj mne môžete napísať nejaké rady ohľadom tohto updateu. Takže guys, vidíme sa u ďalšieho videa. TikTok môj máte v popisku a máte sa na čo tešiť. Čaute.